Duchovné cvičenia sú cvičenia ducha. A cvičenie, tým sa rozumie presne to isté cvičenie, aké sme robili na telesnej výchove, alebo v posilke, alebo s kolegami po práci, alebo s priateľmi, aby sme vládali výjsť domov na 7. poschodie, aj keď nejde výťah. Alebo stihli autobus, keď treba pobehnúť na zastávku. Že? Človek cvičí, lebo keď je v dobrej kondícii, aj zo života má viacej. A tak ako cvičí človek fyzicky, aby bol život krásny, to my tú krásu vieme cvičením nejako vniesť, pohľadať, nejako sa jej tak otvoriť aj v duchovnom živote. Duchovné cvičenia, to sú teda cvičenia ducha. To je každý pohyb ducha. To miesto pre duchovné cvičenia, ten priestor, je veľmi otvorený a veľmi záleží od aj našej kreativity využiť čas, ktorý máme. A tam, kde ten prirodzený priestor nestačí, tak je to aj o tej odvahe a investícii a úsilí ísť niekam, kde sa mi cvičí lepšie. Môže mi byť málo moja izba, ktorú možno zdieľam ešte s niekým, lebo sme veľká rodina. Môže mi byť málo čas, ktorý mám, lebo mám veľmi intenzívne zamestnanie alebo akurát skúškové obdobie v škole. Dobre, to môžem vycestovať. Niekde, kde bude aj toho fyzického priestoru viacej, kde si ja vyhradím čas a kde budú aj lepšie podmienky, aby som sa duchovne cvičil. A či už to bude chata, prechádzka v prírode, alebo exercičný dom, dom pre duchovné cvičenia, všetko je v ponuke. A všetko začína mojou potrebou a tým, v akej som kondícii a či potrebujem ísť intenzívne zamakať, alebo ísť len tak uvoľniť svalstvo, aj v tom duchovnom zmysle slova, či stačí krátka návšteva kostola cestou z práce, alebo deň, 3, 8, 30 v exercičnom dome. Kto ešte necvičil asi 8 alebo 30 dňové duchovné cvičenia u jezuitov, možno nie sú najmudrejší spôsob, ako začať. Ale dá sa začať pravidelnou modlitbou. Dá sa začať vyčlením si času pre polhodinové čítanie Svätého písma každý deň. To je duchovné cvičenie, ktoré človeka, ktorý predtým nečítal písmo, nebude stať málo, bude stať veľa. Každovečerné spýtovanie svedomia. Pravidelná účasť na sviatostiach, predovšetkým Svätej omši. Že? Aj novéna, deviatník, je formou záväzku k nejakej sebadisciplíne, k nejakej forme duchovného cvičenia sa. Celá disciplína pôstov. A potom rôzne duchovné cvičenia, ktoré nás ešte v tom prvom momente nepozývajú prísť za nimi do nejakého duchovného centra, ale prichádzajú za nami do každodenného života. Je mnoho programov v cirkvi, tzv. Duchovných cvičení v každodennom živote. Veľmi často sú viazané na adventnú prípravu, na pôstnú prípravu pred Veľkou nocou. Sú stavané tak, aby si človek vedel nájsť ten svoj cvičiaci kút doma a pomaličky začal, vstúpil, rozhýbal sa. A tam, keď uvidí, že vie dať pol hodinku denne a že mu to naozaj prináša život a že tým naozaj buduje svoj vzťah s Pánom Bohom a že cez to prichádza aj kvalitnejší duchovný a aj ten spoločenský život. To, prečo by po takej duchovnej obnove v každodennom živote nemohol skúsiť prísť aj na nejakú rezidentnú duchovnú obnovu alebo duchovné cvičenia, možno lepšie začať 3 dňami než 8. Ísť krok za krokom, dneska Kamzik, napo zajtra Mount Everest. Keď som bol mladší a keď sme ešte s Ľudskou neboli manželia, chodieval som na duchovné cvičenia sám. V podstate taký nejaký môj začiatok bol, až keď som prišiel k Salesianom a tam som mal taký prvý kontakt s duchovnými cvičeniami, čo bolo okolo mojich 18 rokov. A páčilo sa mi to, ako to není, že úplne striktne, že 4 dní v totálnom tichu, ale že vieme sa tam aj pobaviť, podiskutovať, že je tam to spoločenstvo. A páčil sa mi taký výstup z toho, že vlastne vždycky nás tí kňazi viedli k tomu, aby sme si urobili nejaký projekt života na nasledujúci rok, proste rozdeliť si ten život do nejakých možno častí alebo oblastí takých dôležitých, hlavných a do nich si potom vpisovať také možno menšie predsavzatia alebo menšie také úlohy, ktoré chcem vlastne počas toho roka plniť. No a potom, ako sme sa už teda zobrali a ako prichádzali deti,
tak sme sa zamýšľali nad tým, že či si zachováme toto, že či budeme chodiť proste každý sám a že jeden bude s deťmi a druhý pôjde na tie cvíka sám. Ale zhodli sme sa na tom, že ten model, ktorý je pre nás taký asi najviac OK, je, že budeme chodiť spolu. Aj sme začali také duchovné cvičenia organizovať, viac menej, že pre rodinky s deťmi. A ten model tam je teda trochu iný, takže je toho ticha menej, je to možno také viac rušivé, ale dá sa to, je to pre nás takto fajn, že sme aj spolu ako rodina, že sa tam vieme obidvaja prestriedať, prídeť, ho vyspovedať a zažiť ten taký čas s Bohom, aj keď možno menej intenzívny, ale stále je to čas pre Boha, teda veríme tomu. Pre mňa sú asi tie duchovné cvičenia také dôležité kvôli tomu, že žijeme fakt v strašne rýchlej dobe. A asi to vnímam tak, že aj ja sama sa potrebujem zastaviť a porozmýšľať nad vecami. Aj keď nič možno neriešim a nemám možno nejaké... Ani ja, ani spolu ako manželia neprežívame možno nejakú krízu, ale cítim to tak, že sa potrebujem tak zastaviť nad tými vecami, porozmýšľať a tak venovať čas Bohu a hlavne, čo mi chce On povedať. Lebo v tom každodennom živote mu síce venujem tú modlitbu aj ten čas, ale nikdy to nie je taký intenzívny čas a nikdy sa tak nezamýšľam do hĺbky nad tými vecami. A možno na tých duchovných cvičeniach mám naozaj súzvuk super okolnosti, že kedy sa to dá, že tam je kňaz, ktorý ma môže kedykoľvek vyspovedať. Je tam väčšinou príroda, že chodíme, teda väčšinou si vyberáme miesto, kde je príroda. Pre mňa sú to také okolnosti, že ich tak venujem Bohu a Boh si s nimi, verím, že spraví, že ich tak vie pretvoriť. A určite duchovné cvičenia som, alebo chodila som na ne práve vtedy, keď som niečo riešila. Napríklad, či to bolo moje povolanie, alebo to, keď sme sa brali, tak predtým som išla na duchovné cvičenia. Kvôli tomu, aby som to rozhodnutie tak naozaj premodlila a aby som to rozhodnutie spravila správne, lebo je to rozhodnutie na celý život. Aj s tým povolaním, aj s tým manželstvom, tak som to chcela nielen si tak vyriešiť sama, ale aj hlavne s Bohom. Mám pocit, že aj mladí, aj rodiny od tých duchovných cvičení očakávajú taký wow efekt. Že prídem tam a keď nebudem plakať, tak nech ani tie duchovné cvičenia nie sú. Že naozaj čakajú také to emocionálne obrátenie a podľa mňa o tom tie duchovné cvičenia nie sú. Určite tam treba nájsť taký ten moment, kedy sa ma Boh dotkol, ale je to taký ten čas, že iba ho tak dám Bohu a už verím, že ten Boh je všemohúci, tak si to nejako pretvorí. A potom už s tým vedomím ísť do tej každodennosti toho života. Hlavnou myšlienkou v duchovných cvičeniach je skutočne si uvedomiť Božiu prítomnosť a to, že Pán je Pán. Že On má právo hovoriť mi do života. A jediná rozumná vec v živote človeka je tieto Božie rady a pokyny poslúchať. Prijať ich. On o mnoho lepšie vie, čo ja potrebujem, než ja sám. A preto, keď sa sústredím na Božie slovo, na tie Božie výzvy a nie na to, doslova, kazateľ nie je dôležitý, téma nie je dôležitá, doslova by som povedal, že ani prostredie nie je dôležité, dôležitý je ten Boží dotyk. Proste to, že človek si uvedomí, aha, tak toto nemám z vlastnej hlavy. Toto je výzva. A toto zažiť a pravidelne a reagovať na to, toto je cieľ duchovných cvičení. Lebo to vedie potom k zmene života. A k životu, ktorý má aj v srdci, v živote a v očiach vlastných zmysel, hodnotu. Niečo, čo dáva, áno, to je ono, to stojí za to. Treba sa naučiť dobro vyhľadávať. Aj vo svojom vlastnom živote, aj vo svojom vlastnom osude. Mnohokrát veci, ktoré na prvý pohľad tak to mi urobili na schvál, to nie. A o 3-4 roky sa ukáže, áno, to bol zázračný ťah, ktorý proste
prehodil výhybku v mojom živote a vďaka tomu žijem o mnoho radostnejší, šťastnejší život. Takže treba naštelovať ľudí doslova, aby vnímali Božie zásahy do svojho života, aby zbadali, že aha, Boží prst, tuto ma troška ťuklo, tu pán prehodil výhybku, tu registrovať Božie dielo vo svojom živote. Nič človeku viac neupevní vieru v dobrého, milujúceho Otca, nič človeku nedá väčšiu istotu byť milovaný, ako keď v živote zbadá takéto prvky Božie zásahy. Kto si to tak povedal, že keď sa pozrieš na rad stromov z boku, tak tam strom, tam strom, tam strom. Ale keď sa pozrieš v smere tej aleje, aha, celá rada pekných stromov. Tie duchovné cvičenia majú umožniť človeku zbadať tieto Božie dotyky v živote a postaviť si ich tak do radu. A aj tam, aj tam, aj tam. A tuto ma pán teraz priviedol, aby som toto videl. A to vedomie, že on sa o mňa stará, že on ma má v ruke, on život môj riadi, to je taká úžasná sila, ktorá sa nijak ináč nedá získať. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby naozaj človek sa vedel zastaviť. Všetok ten informačný šum z hlavy vyfiltrovať a sústrediť sa, postaviť sa pred pána, ale naozaj s takou detinskou zvedavou otázkou, čo si teraz odo mňa želáš.